Niekedy sa objaví byt, ktorý spája dobrú lokalitu a priestrannosť. A ešte aj niečo navyše. A tento je presne taký. Nachádza sa na Letnej ulici v Trebišove, v tehlovej bytovke s čistým a održiavaným chodom. Hneď pri vstupe ťa privíta priestranná chodba, ktorá pekne prepája celý priestor. Kuchyňa je pomerne veľká, svetlá a hlavne ponúka kopec možností, ako si ju zariadiť podľa seba. Obývačka je s balkónom, ideálne miesto na oddych, rannú kávu alebo večerný vzduch. Ďalšie izby, spálňa, detská izba alebo pracovňa. Každý si tu nájde svoje. Kúpeľňa je pôvodná s murovaným jadrom, v ktorej sa taktiež môžeš realizovať podľa potrieb. Praktická špajza? Tu ocení snáď každý. A teraz jedna z najväčších výhod. Zadný dvor, cez ktorý sa dostaneš rovno do vlastnej garáže. Za bytovým domom je aj bezpečná, uzavretá zelená plocha, ktorá je perfektná pre deti. A touto udržiavanou cestičkou sa dostaneš do svojej vlastnej záhrady.